Čaute, bezlepkáči. Ideme si ukázať bezlepkový nákup z Terna, ktorý mám v tejto taške, pretože som bola v gyme a z gymu som šla rovno do obchodu, lebo som bola mega hladná, takže ideme si ukázať, čo som si kúpila. Ranok Double Raspberry. Úplne milujem a inak je bezlepkový, certifikovaný, takže nemusíte sa vôbec bať. Dokonalý. OK, ďalej som kúpila bezlepkové wrapy. Som dostala extrémnu chuť na pizzu a nemajú tam tie pizzové, tak som zobrala to na wrapy. Ono to vlastne funguje rovnako, takže sa spolu zapečí. Na pizzočku samozrejme strúhaná mozzarella, pretože som extrémne lenivá. Bezlepkový chlebík od Vitacelia, mne viac chutí než ten od Cheru, takže toto pre mňa určite voľba číslo 1. Dvakrát mám túto šunku, ona je akože extrémne drahá, ale stojí ako 2,50 tak nejako, ale je aj extrémne dobrá a na pizzočku musí byť a pre mňa toto 100 gramov šunky je úplne že na nejaký normálne množstvo, takže ja jem veľa bielkovín a veľa šunky milujem, takže Calvo tuniaka, táto vec stála cez 3 eurá, reálne 3 eurá, ako what? Trošku moc, ale dobre, milujem Calvo tuniaka, takže som si ho tak kúpila. Grécké jogurtíky, to mám úplne že najradšej, majú veľa bielkovín a minimum tuku, takže úplne taký snack s nejakým ovocím, to bude úplne že mega, milujem to. K tomu teda nejaké ovocko, zobrala som to rybezle. Nemám už domáce, bohužiaľ, mám obratú záhradu, tak by som sa kúpiť. Kečup jemný, neznášam korenené veci a štíplavé veci, hej, takže u mňa vždycky nájdete iba jemný kečup. Hej. Tento je bezlepkový, je od Gianni. Veľa sa mi pýtate na kečupy, čo sa týka zloženia, či sú bezlepkové kvôli kvásnemu octu a ešte nejakým veciam, takže o kečupoch bude samostatné videjko. Čučoriedkové mafiny od Vitacelia. Len tak ako snack. Moc si takéto spracované veci ja nekupujem, preto budete u mňa väčšinou zeleninu, ovocie, mäso, takéto veci. Prirodzene bezlepkové, nič takéto spracované výrobky, to hovorím si moc nejdem. Takže, ale raz za čas why not, proste keď príde chuť, tak to mám v zálohe v chladničke alebo v špajzi. Takže. Kokosový olej, ale ten je na oil plugging, že to správne hovorím, na zuby, nie na jedlo. Ešte som zobrala jednu mozzarelku na raňajky a 3 kiwi. Počula som, že kiwi sa má jesť so šupkou, tak to dneska idem otestovať, že aké to bude, že je to obsahuje potom viac vitamínu C a je to lepšie na trávenie kvôli vláknine. Alebo z tých chlpkov, tak uvidíme fakt, že či to nebude také hnusné na jazyku. No. And that's it. To je všetko na dneska, takže inšpirujte sa, uložte si videjko, hoďte mi follow, pokiaľ nejaké otázky, ak máte, tak mi kľudne píšte do komentárov, rada sa poviem. Takže majte sa krásne a čaute.